Priatelia, pozriem vás opäť zo Španielska, kde sme si prišli vyskúšať absolútnu novinku, druhú generáciu obľúbeného modelu Slovákov, Škoda Kodiaq. Škoda Kodiaq je skutočne obľúbeným automobilom na Slovensku, veľkým rodinným SUV, pretože sa ho u nás už predalo viac ako 10 000 kusov. A viete, aká farba letí najviac? Biela. Jednoducho najviac ľudí si kúpilo Škodu Kodiaq v prvej generácii bielej farbe. Nasleduje čierna a potom sivá. No ale poďme sa pozrieť na to, čo prináša nová generácia, ktorú vám chcem teraz v krátkosti predstaviť a budeme na tomto autíčku aj jazdiť. Prečo? Pretože chcem vám ukázať, čo to auto dokáže a hlavne si vyberáme, pretože sme v Techboxe, jeho plug-in hybridnú verziu Škoda Kodiaq iV. Kodiaq je nový absolútne celý, no ale samozrejme spoznáte ho najmä spredu, kde síce nechýbajú rozdelené svetlomety, ale sú full LED matrixové novej generácie, takže budú svietiť špičkovo. No ale máme tu aj novú masku, ktorá má takýto matný chrom, nové logo, no ale tá maska je podsvietená. Ja sa pokúsim vám to v tomto videu ukázať, že vlastne táto časť medzi tým rebrovaním je podsvietená a v noci to vyzerá veľmi efektne. No ale čo zaujíma všetkých Slovákov, aký je batožinový priestor? Tak sa poďme pozrieť dozadu. Zozadu, priatelia, zozadu nový Kodiaq rozoznáte absolútne ihneď, pretože si všimnite nové svetlá, ktoré sú prepojené takouto lištou, ktorá však ale nesvieti. To nás trošku zamrzelo. Máme tu síce novú grafiku LED svetiel, ale táto lišta ako taká nesvieti. Ale dáva tomu autu taký svoj typický a nový charakter. Máme tu nové logo Škoda a máme ho v matnom chrome, ktorý je použitý tak v interiéri, ako aj v exteriéri na viacerých prvkoch. Aj na špeciálnom desktopiku, ktorý vám taktiež ukážem. No ale napríklad strešné lyžiny, tie majú chrom lesklý. Čo sa týka batožinového priestoru, tak ten má kapacitu štandardne pri benzínových a naftových motorizáciách až 910 litrov. To sa už blížime k tisícke, čo je absolútne obrovská hodnota. Je to obrovský priestor. Ja by som povedal, že tu sa dá aj spať. A tu v tomto prípade však hovoríme o 745 litroch, pretože máme k dispozícii plug-in hybridnú verziu. Je to o 155 litrov menej. Áno, je tu umiestnená tá nádrž po novom, batéria je pod sedadlami. Jednoducho musíte toto oželieť. Batéria aj na tomto prípade má hmotnosť až 185 kg, ale ukážte mi konkurenta, ktorý má v štandardnom, nie v plug-in hybridnom prevedení objem batožinového priestoru 745 litrov. Takých ja vlastne si ani na žiadneho nespomínam, ale ak sú, tak ich nájdete veľmi málo, pretože ten kufor je obrovský, či máte plug-in, alebo benzín, alebo diesel. Nový Kodiaq rozoznáte aj podľa takého špecifického desktopika, ktorý je v našom prípade v matnom chrome, ale ja osobne by som si ho radšej zvolil v čiernom lesku, kedy absolútne zapadá do tých čiernych zatmavených skiel, prepája sa vlastne s tou zadnou časťou a vyzerá to podľa mňa oveľa lepšie. No ak máte plug-in hybrid, tak ho budete nabíjať takto spredu a okrem klasického až 11 kW AC nabíjania máte k dispozícii až 50 kW DC nabíjanie. A to vám je, priatelia, obrovská výhoda. Určite o mne viete, že som fanúšikom moderných technológií a tak ako prvý, alebo dá sa povedať hlavný Kodiaq, ktorý si chcem vyskúšať, je plug-in hybridný. Prečo plug-in hybridný? Pretože Škoda v tomto smere urobila poriadny kus práce. Poprvé, v
podstate v pôvodnej prvej generácii ste si Kodiaq ako nejaký plug-in dopriať vôbec nemohli. Takže plug-in hybrid je absolútnou novinkou v portfóliu tohto veľkého rodinného SUV. Ale v tomto prípade na to, že vôbec prvýkrát tu máme takýto pohon, tak sa Škodovke podaril husársky kúsok. Prečo? Počúvajte. Máme tu 11 kW nabíjanie doma, teda z wallboxu. To je naozaj špičkové nabíjanie. Keď si zoberete, také superbečko sa dokázalo nabíjať výkonom 3,7 kW. Ak správne počítate, tak je to viac ako trojnásobne vyššia rýchlosť, teda výkon nabíjania. Je to podstatné, pretože plnú baterku takto môžete mať aj doma zhruba za 2,5 hodiny. A aká je tá batéria? Batéria má kapacitu 25,7 kWh. Ale toto je bruto kapacita, teda tá kapacita, ktorú vo finále neviete nikdy naplno využiť na reálny dojazd v elektrickom režime, a tu viete využiť z tejto batérie zhruba o 20% menej, čo ma prekvapilo táto informácia, je to 19,7 kWh. No ale aj 19,7 kWh vám, priatelia, postačí na to, aby ste s týmto autom dokázali prejsť zhruba 100 km a možno aj viac. Bude závisieť od toho, ako budete jazdiť, aká bude vaša reálna spotreba. No a my sa na ňu práve tu v Barcelone, a teda v okolí Barcelony, pozrieme. Ešte k tomu nabíjaniu. Kodiaq je výnimočný aj tým, že toto je plug-in, ktorý nenabijete len klasickým AC nabíjaním, ale k dispozícii máte aj DC-čko, a to 50 kW. Priatelia, toto sme doteraz videli len v Mercedese a teraz to má Škodovka. Až takto ďaleko sa Škoda posunula, jednoducho na úroveň toho, čo ponúkajú prémiové automobilky. A to, čo sa týka možnosti nabíjania plug-in hybridu, DC nabíjaním platí na 100%. Takže, ale toto nabíjanie si tu tiež nevieme vyskúšať, takže to sa tešíme na dlhodobý test. Poďme sa pozrieť na takéto základné menu, pokiaľ si to auto budete chcieť nabíjať. V podstate ja sa tu môžem dostať do menu, kde si môžem zvoliť, či budem jazdiť v e-móde alebo v hybridnom móde. Hybrid znamená, že budete využívať klasický benzínový motor, v tomto prípade s výkonom 110 kW, 1,5 TSIčko, alebo v kombinácii s elektromotorom, ktorý má výkon 85 kW, No a kombinovaný výkon tohto ústrojenstva je 150 kW alebo 204 koní. V podstate to hovoríme o hybridnom režime. Pokiaľ pôjdete len v elektrickom režime, tak budete využívať čisto elektrických 85 kW. Je to dostatok. Pozrite sa. Ja s týmto autom idem zrýchliť. Jazdím teraz v plne elektrickom režime, pretože ak by som si kúpil plug-in hybrid, tak budem používať hlavne tento režim. A treba povedať, že to auto je dostatočne svižné. Sám to poznám, pretože používam síce kúsok menšie SUV, ale má výkon 80 kW, teda elektromotor, jeho má výkon 80 kW, no a jednoducho absolútne to postačí. Takže garantujem vám, že týchto 85 kW vám na toto auto bude stačiť, pokiaľ budete jazdiť v elektrickom režime. A to vás bude baviť, pretože tá elektrina je lacná. Poďme sa pozrieť ešte na to menu. Takže tu vidíme stav nabitia batérie. My teraz v podstate ale nevidíme tie percentá, čo je akože veľmi zaujímavé, ale vám ich ukážem niekde inde. Vy si tu môžete zvoliť aj rekuperáciu, či bude silná, slabá alebo automatická. Ale keď sa dám do hlavného menu tohto systému, ideme na domácu obrazovku, tak tu vidíme obrazovku nabíjania a vidím, že mám 48% batérie. Tu vidím, že pri 48% nabití batérie mám dojazd ešte 48 km. Tu si viem takto, podobne ako v elektromobiloch, nastaviť, do akej úrovne viem batériu nabíjať. V prípade plug-in hybridu sa nemusíte veľmi obávať, že ju budete nabíjať do 100%, pretože, ako som vám spomenul, je tam ten buffer, takže 100% je vlastne cca možno 80% nabitia batérie. Takže ja odporúčam, kľudne si tu nechajte 100%,
a jednoducho budete vidieť, koľko s tým autom prejdete. Ja sa pozriem na to, koľko sme s tým autom už prešli v čisto elektrickom režime. My by sme mali mať túto informáciu práve tu v informácii o vozidle. Takže od štartu sme prešli 16 km ešte len. No a máme spotrebu 20,7 kWh. No, verím, že by sme dosiahli aj lepšiu, ale ja to auto tu skúšam, lebo pri spotrebe 20,7 kWh tých 100 km by sme neprešli, ak správne počítate, keď reálne využiteľná kapacita je 19,7 kWh. No ale čo sa týka tej spotreby, tu sa môžeme pozrieť na dlhodobu, kde sme si vlastne už na trase vyskúšali aj tzv. Kickdown, kedy sa zapojil aj elektromotor, pretože sme chceli vedieť, kedy sa zapojí a vtedy, keď ho teda potrebujete, takže tam sa už tá úroveň nabitia, teda tá spotreba znižuje. Ale keď sme si pozreli a sadli sme si do tohto auta, predtým ako sme vymazali dlhodobé, tak sme videli, že že taká dlhodobejšia spotreba môže byť aj na úrovni 16 kWh v čisto elektrickom režime. No a v tomto prípade ten dojazd môže byť viac ako 100 km. Ja som presvedčený, že s týmto autom budete vedieť takéto trasy jazdiť. Jednoducho, ak rozmýšľate nad tým, že chceli by ste elektromobil, ale možno sa ho obávate, tak plug-in hybrid je ideálnou voľbou, pretože tie vaše krátke trasy z domu do práce, deťmi do škôlky a kdekoľvek, budete jazdiť na elektrinu, kde vás 100 km vyjde zhruba 3-4 eurá a jednoducho, keď sa vydáte na cestu na dovolenku alebo na nejakú dlhšiu trasu, tak v tomto prípade využijete aj klasický benzínový motor. Ale tu, v tomto prípade, sa možno po ceste aj viackrát nabijete, pretože DC nabíjanie výkonom 50 kW je naozaj atraktívne. Mne sa to veľmi páči, že Škodovka do tohto išla. Opäť to kvitujem. Takže tu máme tie možnosti, ktoré som spomínal ohľadom toho nabíjania. Pozrieme si ešte, sa raz dostanem do toho hlavného menu, aby sme sa pozreli na tú batériu. No a vlastne tu si viete ešte aj nabiť, teda znížiť nabíjací prúd počas nabíjania. A toto je veľmi dôležité, že či odistiť kábel alebo neodistiť. No ja vám odporúčam, pokiaľ budete to auto nabíjať len doma, vždy si to zakliknite, že vždy odistiť kábel, aby ste si to vedeli, dá sa povedať, ten kábel odpojiť aj potom, ako si to auto nabijete a nemáte kľúč pri sebe, pokiaľ idete ten kábel odpojiť, ale pokiaľ ste na verejných nabíjacích staniciach, nenechajte automaticky odistiť nabíjací kábel. Viete prečo? Nevadilo by to, pokiaľ teda bolo by to možno aj dobré, pokiaľ by ste to urobili, keď využijete kábel nabíjacej stanice, ale ak je to váš kábel, tak vám ho kľudne môže niekto vziať. Takže prosím vás, toto si dajte vždy, a teda toto si nezakliknite. Nehajte si kábel, pokiaľ použijete vlastný kábel na nejakom nabíjacom stojane, zaistite si ho. Škoda Kodiaq sa však zmenila vo viacerých uhlov pohľadu. Není to len o tom, že tu máme nový plug-in hybrid. Máme tu úplne nový infotainment, ktorý je rýchly, ktorý je prehľadný, ktorý má dokonca implementovaný ChatGPT, takže môžeme sa s Laurou rozprávať aj, dá sa povedať, o nejakých témach, ktoré vás zaujímajú a na základe toho sa nechať navigovať alebo ovládať nejaké funkcie toho infotainmentu. Čo sa mne ale veľmi páči, je, že to auto je extrémne komfortné. Ja musím uznať, a to rovnako aj s kolegom, s ktorým tu jazdíme a skúšame to auto, že ten podvozok je naladený špičkovo. Extrémne komfortné, veľmi dobre ovládateľné auto, ktoré bude radosť šoférovať. A vôbec necítite tú veľkosť a tú hmotu toho auta, ide to, ako by ste šoférovali doslova Fabiu. Tým nechcem povedať, že toto není kvalitnejšie auto ako Fabia, ale že je to, ako keby ste šoferovali úplne malé auto, a úplne všetko ide jednoducho, ten volant a jednoducho to auto vás poslúcha.
je to perfektne odlučnené, no a bude vás hýčkať aj technológiami. Prvé, čo si ale všimnete, je to, že automatická prevodovka sa presunula pod volant, teda už ju nemáme niekde v stredovej konzole. Je to takáto veľká páčka, ktorá je dobre ovládateľná. Adaptívny tempomat sa stále ovláda tiež pod volantom, ale tá páčka je úplne nová. A samozrejme, máme tu už stupeň autonómneho riadenia, ktorý využijem aj v tomto prípade, ktorý mi preberá rýchlosti, prispôsobuje sa aktuálnej trase, teda do zakrút mi spomaluje, zrýchluje a tak ďalej. Ale samozrejme, je tu asistent na prejazd križovatkou a mnoho iných, dokonca asistent na zmeny jazdného pruhu. A čo treba uznať tomu autu, že asistenty, ktoré používa Škodovka, aj celkovo Volkswagen Group, si jednoducho budete pochvaľovať. Tie sú tak dobre urobené, že proste pustíte volant, ja si to nastavím, pustíte volant a to auto je a drží v tých jazdných pruhoch tam, kde ste to pustili. Takže to sa mi na tom veľmi páči. Skúšam to je head-up display a tu letí obrovská pochvala Škodovke, pretože oproti Eniaku to je obrovský krok vpred. Ten head-up display je jasný, čistý, perfektne čitateľný, má lepšie rozvrhnuté informácie, ktoré tu vidíte. Akurát si musím pozrieť ešte, či má aj rozšírenú realitu. Myslím si, že tento nemá, ale úprimne vôbec vám to chýbať nebude, pretože tá rozšírená realita tak či tak funguje iba so stavanou navigáciou a možno mnohí z vás cez bezdrôtové Android Auto alebo Apple CarPlay používajú radšej vlastnú navigáciu alebo Waze, takže vôbec mi to tu neprekáža. Ja som radšej za to, že ten displej má ďaleko lepšie rozlíšenie, je lepšie čitateľný a je špičkový. Pred vami máte 10-palcový digitálny kokpit, na ktorom si môžete nechať zobraziť rôzne informácie. Aj teda môžete si ho prispôsobiť, čo sa týka dizajnu. Ja to aj teraz zmením. Takže môžete si tu nechať zobraziť aj navigáciu. Čokoľvek, jednoducho viete si ho prispôsobiť. Ale keď sa pozriem na tieto plasty okolo neho, no, ja by som to urobil inak. A nie len to. Pozrite sa. Tento plast je tu takýto čierny okolo tohto 10-palcového displeja. Hlavný 13-palcový displej infotainmentu má zase nejaké strieborné olemovanie. Ja neviem, ja by som to zladil a možno by som využil vlastne dvojicu displejov v jednej rovine. No ale tak Škodovka si ide vlastným trendom. Čo sa týka materiálov v tom interiéri, tak v prípade modelu, ktorý práve testujem, tak som priam nadšený, pretože tu je takáto krásna, sivá, brúsená koža. Je tu nádherné také iskové prešívanie, sú tu nové materiály, nové lišty, je to také pogumované, nie je to náhrada nejakého dreva, kovu, čokoľvek, je to vlastný materiál, ktorý dobre vyzerá, dobre sa používa. No a samozrejme nechýbajú Smart Dials ovládače, ktoré si viete prispôsobiť. A tak ako v Škode Superb, aj v tomto prípade sú absolútnou novinkou a je to veľmi vítané riešenie, takto jednoducho si proste nastavím klimatizáciu. Môžem to povedať aj Lavre, ale toto je proste intuitívne. Stredovie a vlastne kruhové ovládacie tlačidlo môžem zvoliť viacero funkcií. Tu ovládam hlasitosť, tu ovládam, dajme tomu, približovanie v mape, takže mám tu toho viac. Teraz vlastne si zoomujem mapu, môžem si zvoliť úroveň ventilácie. Ale to všetko, čo robí to stredové tlačidlo, si viete vy sami nastaviť a je to intuitívne. Za mňa obrovská pochvala. Komfort jazdy, intuitívnosť ovládačov, to, že mám mnoho vecí na tom hardwareovom, ako možnosť hardwareovo ovládať, množstvo ďalších Simply Clever riešení, ktoré vám ukážem ale v teste, lebo nechcem, aby toto video trvalo 40 minút, ale klobúk dole. Toto je nová generácia Kodiaku. Aj keď z vonkajšej strany sa vám môže zdať, že tých zmien tam nie je až tak veľa, tak vo vnútri nezostal kameň na kameni, všetko je lepšie. Aj tie madlá, dverí, ktoré jednoducho v podnej generácii sami viete, alebo ktorí poznáte, alebo vlastníte Kodiak, tak trošku sa to rozvrzgalo. Tu si myslím, že toto nerozvrzgáte ani keby ste chceli. To neplatí možno pre iné materiály, ktoré sú také, že ešte by chceli trošku doladiť, ale je ťažké, alebo netreba to úplne hneď kritizovať, pretože
Aj auta, ktoré jazdíme, ešte nie sú finálne a sú to tzv. Predprodukčné vzorky. Dokonca, ak vás zaujíma tento plugin, tak ja vám neviem ani povedať, koľko si zaň priplatíte a či vôbec si zaň priplatíte, pretože cenník pre plugin hybridnú verziu Kodiaku ešte nie je pre Slovensko stanovený. Absolútne kvitujem, že Škodovka ide s dobou, o čom svedčí aj to, že tu máte priehradku pre dva smartfóny, ktoré viete súbežne bezdrôtovo nabíjať a je to aj ventilované nabíjanie, takže naozaj tie smartfóny sa neprehrievajú a výkon tohto nabíjania je 15 W. Pokiaľ využijete USB-Cčka, tak môžete nabíjať výkonom až 45 W, čo je na auto veľmi, ale veľmi dobrá hodnota, najmä ak ste už zvyknutí na rýchle nabíjanie vášho smartfónu priamo u vás doma. Čo ma prekvapilo, že volant zostal, dá sa povedať, identický ako v pôvodných generáciách modelov Škoda, ale máme tu jednu takú novinku a to sa netýka len volantu, ale vlastne aj celého interiéru, že už sa tu nepoužívajú sa tu lesklé prvky, ale je tu tzv. Matný chrom. Aj logo Škoda, aj prvky na volante, aj v celom interiéri. A je to veľmi príjemné, nevidno na tom množstvo tých otlačkov. V tomto smere Škodovka išla dopredu a toto je vec, čo vás bude tešiť, pretože to nebudete musieť stále nejako leštiť. Mám za sebou 40 km, ktoré ideme čisto v elektrickom režime. Páči sa mi to. Ja jednoducho tú elektrinu mám rád. V tom aute je ticho, je výborne odlučnené. Práve keď jazdíte v elektrickom režime, tak viete, že či tu niečo nevrzga alebo niečo podobné, pretože oveľa viac vnímate tie všetky zvuky, ktoré sú okolo vás. A treba ten Kodiak pochváliť, že interiérovo je spracovaný naozaj špičkovo. Jediná nevýhoda je, môže byť pre niekoho nevýhoda, že ak sa pre plug-in hybrid rozhodnete, tak zabudnite na pohon 4x4. Toto je jednoducho pohon 4x2 a ide o predný náhon. Tak ako sa vám páči nový Kodiak? Vybrali by ste si aj vy jeho plug-in hybridnú verziu? Ja osobne určite áno, aj keď ešte nepoznám presnú cenu, pretože veľká batéria, nabíjanie aj DC s výkonom 50 kW, to sú obrovské výhody, ktoré vám neponúkne takmer žiadny iný konkurent na našom trhu, okrem koncernového. Jednoducho, nový Kodiak je stelesnením kvalitného spracovania, výborných jazdných vlastností a množstva moderných technológií. Ak sa vám takéto videá páčia, budem rád, ak nám dáte like, prihlásite sa na odber a možno sa vidíme opäť na budúce z nejakého iného miesta a možno opäť zo Španielska, pretože tu je tých jazd v poslednom čase mimoriadne veľa.